Dnes vám poviem, ako som za svoju hlúposť a jedno kliknutie zaplatil takmer 400 €. Bol piatok, myšlienkami som už bol viete kde a mal som nastaviť ešte jednu drobnú kampaň na Facebooku. Malo to bežať pár dní s celkovým rozpočtom 100 €. Všetko som to nastavil, spokojný, zavriem notebook, paráda, víkend začína. V pondelok prídem, otvorím Ads Managera a pozerám, že tá drobná kampaň má preinzerovaných viac ako 400 €. Prvá myšlienka, že niekto to musel zmeniť, lebo ja chyby nerobím. Otvorím nastavenia kampane a tam som namiesto celkového rozpočtu 100 € zadal denný rozpočet 100 €. Takmer vždy používam denný rozpočet, všetkým to aj odporúčam, ale neviem prečo som vtedy chcel použiť celkový rozpočet. Ale odtedy si to dvakrát kontrolujem, v piatok aj 3, lebo za chyby sa platí. Ponaučenie, keď budete nastavovať kampaň, dvakrát si skontrolujte, či zadávate celkový rozpočet alebo denný rozpočet. Ak sa chcete naučiť nastavovať kampane správne a bez chyb, prihláste sa na náš kurz Meta Ads, kde si to všetko spoločne prejdeme.